Neuveríte mi, čo som teraz našiel. No, poďme sa na to spolu pozrieť. Tak, ukážte YouTube kanál. Posledné videá výborné. Shorty výborné. 220 odberateľov, môže byť. Poďme sa pozrieť trebárs toto, že na komentáre. A pozriem si to. Wow, blenáš videjko. Au. OK. Anglické. Hello, aloha. Od Alo-Exe. I am your nightmare. Your sea of failures. Your computer and data are mine alone. A Kto nevie, čo to znamená, tak hello, aloha je ahoj, aloha. Ja som tvoja nočná mora. Tvoje more nešťastia, tvoje počítač a dáta sú moje navždy. No nič. Čo je to za kanál? Ukáž. Žiadne odberiteľe pred 2 mesiacmi. Poďme sa na neho pozrieť. Zabiť. OK, ale mám taký pocit, že toto som už niekde videl. Dám tomu teda odber. Minecraft! Predsa všetky legendy sú spojené s Minecraftom. Poďme sa pozrieť do Minecraftu. A musím porozmýšľať, čo bude seed. OK, ľudia, takže ideme teda, dáme si difficulty easy a do seedu si dáme presne to, čo bolo v tom popisku. Tak to počkaj. Iba takto. Ježiš, to je tak... Takto, alebo dnes nebudeme, dáme si bonus, dáme si bonus. Dáme si bonusovú česku. Cheaty si vypneme, dáme si keep inventory a... Dáme si Education Edition pre istotu. A asi poďme na to. Bojím sa reálne, že čo to bude, pretože je to predsa len Halo-vec, alochaj.exe a keď to počulo Halo-vec.exe, tak ma to dosť vystrašilo. Takže, dobre, sme tu. OK, toto je dosť na prd spawn, dobre, tak to spravíme. A tie všetky veci získame. A toto je dosť na prd spawn, sa musím priznať. Dobre. Máme nejaké tie veci základné, jo. Takže získame si trošku dreva. Krafťák, to neviem, ako to sú. A ideme sem dám. A viete, zatiaľ sa nemusíme nič kraftiť. A neviem, či oni chcú ísť do to je dedina? Nie, to je normálne. Dobre. No a budeme musieť niečo nájsť a neviem, aký bude dneska cieľ, takže chcel som to preskúmať a bojím sa do toho zomrieť, pretože pokiaľ zomriem, tak môžem sa mi dostať, ako písal v tom komentári, do počítaču a do mobilu proste. A to fakt je posledné, čo potrebujem. Jojs. Takže musíme sa brániť. Dobre, tu je nejaký kameň, ale je to aj láva, takže pokračoval by som a možno tu by som si naťažil niečo. Neviem, asi by som chcel aspoň kamenné nástroje. Takže kamenné nástroje budú dobre, samozrejme piecka, takže také klasické vybavenie proste. Tak, koľko toho máme? 16, to je perfektné. Krafťák, pec, meč
A to je v podstate všetko, čo máme nejaký diel. 5 sa menší. Tak, bez tohto. Bam, bam. Ej. Dobre, poďme, to je veľká trhlina, ale do tej by som teraz fakt nechcel ísť a už mi dochádza pomaly jedlo. Takže chcel to možno, do trhliny sa mi teraz fakt nechce ísť, čo keď tam bude on trebárs. Ježiš, au, sakra. Bože, už som fakt paraný, ty kokos. Toto je extrém. Proste neviem si to predstaviť, že by som tu stretol niečo, ako je proste moja ex-verzia. Hlavne po tých strašidelných veciach, čo som počul. Proste to je absolútne brutálne. Schválne, keď sa bojíte aj vy, tak dajte like a odber samozrejme. A asi by som sa bol nejakých králikov. Poď sem. Tak víš. Kašlem na králikov. A musíme čo najrýchlejšie nájsť nejaké to jedlo. Najlepšie bolo, keby sme našli dedinku, lebo v dedinke bude dostatok jedla a ale tu sa vlastne nespávajú žiadni mobovia proste a to je úplne na prd. Musím zdať to jablko naše. Musíme rýchlo prešprintovať to tu. Ice spajky, no to au, ice. Dobre, budem pokračovať a uvidím, čo nájdeme. Dobre. Skončí dedinka, paráda. Presne túto sme potrebovali, presne toto. Dedinka, ale aj má to. Tak choď, postel si asi vezmeme. Čo tu bolo, ako by tu niečo zomrelo. Dobre. A potrebujeme jedlo, rýchlo, nejaký zdroj obživy. Farmy, áno. Farmy sú super. Farmy sú veľmi dobrý spôsob na jedlo. Ale to sú malé, z tých nič nebude. No, to je nič. Z tohto nič nebude. Nie. Nechaj ma, medveď. Medveď, nechaj ma. Au. Rýchlo do baráčku. On to nezmestí. Tak poď, príď sem. Musíme zabiť toho medveďa, ale to sa mi nezmestí. Poď sem. Čemu? Poď sem. Ježišmaria, ten medveď je tak otrávny, ja ho vyrieším, potom sa ozve.
OK, získal som si nejakú tú repu. Teda beetroot. A... OK, myslím, že môžeme asi ísť. Takže myslím, že tu sme skončili. Počkaj. Čo to tam je? To sa mi vás dá, tam niečo fakt je. Borci, to čo je? What? Ono to... Tu... To si robíte srandu, toto nie. Kamo... dobre, toto radšej zakopeme. Toto sa mi vôbec nepáči, toto radšej zakopeme. Myslíte, že je to nejaké znamenie toho? Ale .exe? Neviem. Musíme pokračovať a... Dáme sa. Máme potreba. Dobre, zatiaľ tu vypečem veci, takže uvidíme sa za chvíľu.